Vážení dámy a páni, vitajte pri dnešnej relácii a ďalšom dieli Versus. Dnes ideme vyvrácať stereotypy zadaných a nezadaných. So mnou je tu Karolina, Bohda, Eriček. Prajeme vám príjemný kultúrny zážitok. Na tri. Raz, dva, tri. Nezadaní ľudia chodia častejšie na party a viac si užívajú život. To je blbosť. Ja som sa zoznámil s frajerkou na party. A odtedy? Odtedy som na party púšť. Tak, chodíš tam? Nice. Jasne. Máš to dovolené, normálne? Však my chodíme spolu, chápeš? Ja tak, aha, však dozor, chápeš. Dozoruj sa presne. Hej. Akože ja nechodím na party vôbec ani... No, ale nechodím na party. To vôbec neznám, akože ja či budem doma. Ty si tanečný, ty chodíš na party, aj keď nechceš. No. Vieš čo, chodím na party dosť a keď som zadaný, tak nechodím na party, takže... Tak to asi záleží na tom, ako s kým chodíš, že odiš chodíš. Akože by ma teraz niekto obmedzoval alebo tak, ale proste mám ten taký svoj vnútorný pocit, že nač tam akože chodím, ale už som tak inak na tej party prísposobený. Takže hľadáš si práci na party? Čo, ja tam nechodím za babami. Ale som otvorený na tej party. Otvorený známostiam? Dajme tomu. Vieš, že proste ja hoci keď poviem, že idem na party, koľko razíš sám, že s chalanmi, takže choď, hej, pohoda. Hej, jasne. Nevoláte a napíšete SMS-ky, že? Jasne, že napíšem. Aj domov musím napísať. Mama, som v pohode, frajerka, som v pohode. Babka, detko, tato. Ale nesúhlasím s tým. Ja s tým také nesúhlasím. Nesúhlasím celkom. Ja nechodia obi dvaja, podľa mňa aj zadaný a nezadaný na party. Ľudia vo vzťahu majú lepší sex, lebo sa poznajú a záleží im na tom druhom. Áno. Áno. Nie, podľa mňa však sex záleží na to, že ako to ty dokážeš, ne? Že či si zadaný alebo nezadaný, vieš, to tak... Takže ideme sa takto hrať. A podľa mňa to má každý tak individuálne, ne? Že niektorým proste nevadia také akože iba známostné také nejaké strings, ale niektorí proste... Neviem, to tak precítil inak. Ale tak zase je o tom, že lidi se víc jako znají, že jo? Je to takový, že to si můžeš dovolit, takže když s někým cizím, tak jakože, můžu si tam šáhnout. Tak ale někdo právě, že to by... Můžu si tam šáhnout. Hele, můžu tohle. Tak už keď som v posteli s niekým, tak sa už nepýtam, že či sa môžem siahnuť, keď som tam už aj... Možno, že majú krajší ten sex, pretože sa milujú a nie sexujú a boskávajú sa a hladkajú a tak. Presne, to, aké to je sú dobré zadaní ľudia a my nezadaní máme divoký sex proste bez všetkého a teda nevadí nám nič. Neviem, podľa mňa to je akože fakt subjektívne, že niekto si môže povedať, že toto je top a toto není, neviem. Ale ja si myslím, že to stále akože ale môže byť. V tom myslím, vzťahu, zober si, že som s frajerkou 4 roky, sa poznáme skrz náskrz. Tak ale niekto práve za to pozitívom berie to, že je to také dobrodružné, že nepoznáš to. Áno, áno, jasné, že môžeš vyskúšať ale chápem, veci chápem. A tak, no. Ja si myslím, že áno. S tým súhlasím, ten koniec mi tam chýbal, že záleží na tom druhom, áno, s tým tak súhlasím. Tak to iba s tým koncom súhlasím. Pretože ty keď ideš... Inak. Nezadaní ľudia nechcú byť vo vztahu, pretože si myslia, že ich vztah zmení. What? Ja zmenil vzťah. Hej, takže to je pravda. Zmení vztah. A myslel si si to predtým? Čože? Myslel si si to predtým, že ťa to zmení? Nie. Že nechcem byť vo vzťahu, lebo zmením sa? Akože keď to niekto chce meniť v tom vzťahu, tak by to teda už asi nemal byť vzťah. Tak ja som sa zmenil ináč, akože ja som bol taký, že som bol tiež nezadaný a bol som rád nezadaný a chodil som kade-tade, ale potom ma to zmenilo. Ale není to asi podľa mňa kvôli tomu, že sa bojíme, že nás to zmení, ale možno nejaká to... Nechceš vystúpiť zo stereotypu. Možno nejaká to zodpovednosť dáme tomu aj navyše. Lebo keď si nezadaný, v podstate nemáš nejakú takú zodpovednosť voči druhému človeku. Keby som už pocítil, až ma niekto ide meniť, tak s ním nebudem. No ja by som sa mal stresiť potom. Ľúbi ťa ten človek, pretože si taká osoba. Taký som, presne tak. Akože stalo sa mi to asi o prioritách bych řekla, akože tomu človeku. Ako... Že by sa zmenil človek, ale tomu človeku sa proste zmení priority, ktorý má. Ľudia sa nemenia, ale dokáže zmeniť názor. Áno. Alebo svoje schovanie. Ale myslím si, že toto je nepravda, pretože určite by si raz chcel byť vo vzťahu. Jeden z vás. Aj ne. Máme to dve. Nesúhlasím s tým. Ani ja s tým nesúhlasím. Absolútne. Ľudia vo vzťahu nemajú slobodu. Definujeme slobodu vo vzťahu. Mm. Sloboda, že kam ideš, s kým si bol, čo robíš. To sa mi nikdy v živote nestalo. To, kto je toto? Prečo? Toto? Prečo si ja lajkol túto fotku? Nikdy v živote sa, dúfam, že to kúkáš, miláčik. Nikdy v živote sa mi to zatiaľ nestalo, ani nestane. Okay. Miláčik, som hovin, a tu na natáčaní, všetko je v poriadku, sú to tri ženy. Takže väčšinou to je tak, že akože máte chlapskú jazdu, môžem prísť, ale koľko razy je aj dobre s nami chalan, my nemusíme dať ani baby. Nemusíme sa tu zase iba o babách baviť, akože aj chalani to robia, že a kde si bol a s kým ideš s kamarátkami a kam ideš, že to rozdie klube a flirtuje s tebou chalani a kto ti píše do DM? Ja, že však môj brat nechaj ma. Áno, tak je to individuálne, že sú ľudí, kteří ako
vyloženie to zakazujú třeba, jo, akože to, že sa človek tak ja som, kam, ja neviem, takže zase to záleží od osoby. Ťahový zmysl. Asi tak na 43% a pol, s tým súhlasím. Takže dajte polku zeleného, polku červeného. Áno. Aj mne, tak aj mne. Súhlasím, jasne, nemaj. Takže tam 43%. Nezadaní ľudia sú nezadaní, pretože sa boja záväzku a zodpovednosti spojených vo vzťahu. Však aj to je taká istá otázka pomaly. A to je zase individuálne, to je proste, že sa bojím. Ale Erik sa bojí určite toto. Záväzko? Z odpovednosti. Jemu by som nedal ani dieťa do ruky. Oh, chudák. Náhodou, ja deti mám rád, veľmi rád. Pečené, marino. Ne. Oni sú super, sú také čisté tie deti. Ne, že by sa bojím toho, ale ako keby som dopredu už vedel, ako to dopadne. Súhlasím? Ja s tým nesúhlasím. Budem za to bojovať do krvi. A však ani ja s tým nesúhlasím. Prečo s tým nesúhlasíš? Nesúhlasím s tým, pretože, no ja napríklad nie som vo vzťahu, pretože nie, že bojím sa Či si nenašla toho pravého? Ne, ale proste však nechcem byť. Viem, že proste mám teraz úplne priority, proste prácu, streamy, všetko, tak viem, že kebyže si do toho zoberiem vzťah, tak rozbije sa mi polka života. Ja s tým nesúhlasím. Ja sa bojím záväzkov, takže súhlasím. Ja s tým nesúhlasím. Ľudia vo vzťahu sa o seba menej starajú, menej sa maľujú, neholia sa a priberajú. Ako to, že mám bradu, neznamená, že sa neholím. Je to podľa mňa určite pravda, akože však je vedecky dokázané, že väčšinou ľudia vo vzťahu priberajú trochu, lebo sú proste šťastní a ona. Miliónkrát som to čítala, že priberajú proste, že majú tendenciu viacej priberať vo vzťahu ľudia. A keď chodíš s frajerku do posilky, tak ale zase ty hovoríš o takých parikoch, ja asi nemám z kamarátov, možno jeden parik zo všetkých kamarátov. Na schýlku držalo, že chodili do posilky spolu, pretože ukáž, ja som bývalý. No ja na ukáž, máš pod tričko. Ani by som neukázal. No ja. Riešime tu zadaný, nezadaný. Miláčik, pozeraš to video? On je zadaný, pozor na to. Máš oholené nohy? Ja mám, docela čerstvie. Ja chceš vidieť, chceš ich sa mať? Nechcem. Počuješ to, priateľ, nabuchaný, ja som to neskúšal. Chceš si čárnosť, no samozrejme, a už sme prišli. Jako prišiel Erik o zuby. Zober si, že najprv máš tak, že ozaj sa stretnete niekde vyfintený, však prvý dojem, to tak vždy býva, nie? No. No. A potom už sa dáte dokopy a vyčulujete sa. A ona sa má akože ráno kvôli tebe namalovať, keď sa zobudí? Však predstav si, že nechodíte spolu, proste spohodlneš podľa mňa po nejakom pol roku. Ale nespohodlneš, sa správaš furt rovnako, furt keď ideme toto, furt keď ideme to nejaká spolu. Ja keď mám frajera, tak proste keď spolu chodíme na rande, predtým ešte dáme dokopy, totál v strese mám z toho proste, že ak vyzerám neviem čo, potom sa vyčulujem, keď sa už dáme dokopy, zvykneme si na seba. Dobre, ale keď ideš s ním na večeru, na romantickú, alebo ale na krátka spomaluješ sa. Neviem, ja to mám třeba tak, akože ja nechci, aby proste, ja s tým třeba absolútne nesouhlasím, pretože ja sa tomu človeku chci líbiť proste furt, aby si pak za půl roku, za rok, teda za dva řekl, že proste ježišmarja, ona je taková, neviem, ja si to udržujú proste furt. Ja si nemyslím, akože bych měla v něčem takovým zlenivět, že zlenivím, tak to už je spíš můj problém, ne ten náš vztahovej, ale můj, jako jo. Nesouhlasím, ani náhodou. Já souhlasím. Nesouhlasím. Nesouhlasím. Nezadaní ľudia sú nezadaní, pretože ich nikto nechce. To je blbosť. Lebo keby nikto nechcel, tak... Tak je to možno. Nie, ale nesúhlasím s tým, lebo je to blbosť. A tak je to možno. Špička, teda zvnútra, že je hnusná proste. Jasné. Veľakrát... To je taká hnusná rašpa. Veľakrát som to zažil, aj možno aj viackrát než normálne, že tie také tie menej krajšie baby, jo. Som povedal, že sú oveľa normálnejšie. Ale akože když jde o to, jak lidi třeba vypadají, když to tak strašne řešíte, tak mne třeba přijde, že lidi, kteří jsou teda jako nějakým způsobem teda asi jako trošku hezčí než ostatní, tak mně přijde, že to právě že mají naopak jako těžší, protože ono pro ty lidi je jako dost těžký si někoho najít, protože když tady v dnešní době každý čumí na to, jak kdo vypadá, tak prostě nevím, jestli ten člověk je fakt normální, jestli mě chce kvůli tomu, že mám pěknou prdel nebo pěkný vlasy nebo oči, nebo nevím, a nebo to, co mám jako tady, jo, takže prostě to bylo hluboké. Nesouhlasím. Někdo se najde, dokonce se hovorí, že máš dvojičku. Muži vo vztahu jsou pod papučou. Muž vo vzťahu je pod papučou vtedy, keď si to dovolí byť pod papučou, keď máš nejaké to slovo ty doma, ako tak to je, si myslím, že by si nemal byť pod papučou. Jenom, že dneska je to takový, že ti väčšina vztahu funguje, takže proste v tom vztahu je baba chlap. Že ti chlapi si neumí proste dupnúť a to mne príde takový, pak to už je ale ako jejich problém. Tak ale vieš, keď si zober... Nie, ja už nebudem prísovať. Zober si, že ozaj, ale jak to povedala ona, že niektorí sú tie baby, sú chlapi v tých vzťahoch. Mm-hmm. Keď si zoberieš, ako niektorí tí chalani dneska vyzerajú, alebo jak sa správajú. Je to pravda, že to vidíš na niektorých tých vzťahoch a pároch, že ozaj tá baba je tam tá... Dominantnejšia. Jo. No asi áno, sú viac pod papučou ako... Však slobodní samozrejme nejsú pod papučou.
Zase tak na 43,5% by som súhlasila. Jako ja za sebe ve svým osobním živote s tým nesouhlasím. Tak ja s tým tiež nesúhlasím, pretože ja som ešte nevidoval, že som to pochopil. Takže najväčšia blbosť asi je, že ľudia vo vzťahu majú lepší sex, a lebo sa poznajú lepšie a záleží na tom druhom. Pravda je podľa nás, že ľudia vo vzťahu nemajú slobodu, lebo obmedzuje ťa podľa mňa ten vzťah. Podľa nás, my sa teda mieli uvadili úplne všechno, tady tohle z toho, ale ako tak asi co sa nejvíc blížilo, akože dejme tomu 50-50, akože dobrý. Takže nezadaní lidé sú nezadaní, pretože sa bojí závazku a zodpovednosti spojených se vztahem, pretože proste přece jenom je to proste nejaký závazek, takže na tvoje musí sa človek trošku. Brali. A najväčšia blbosť, že sú nezadaní, pretože ich nikto nechce. Ďakujeme, že ste sledovali Vidadu TV a Novú šoku Versus. Určite sledujte naďalej, dajte odber a lajčík sa pekne. A do komentu môžete napísať niečo, či ste zadaní alebo nezadaní napríklad. A ja ako dlho. A hlavne nenadávajte. A pekný komentár. Napíšte, kde ste spoznali svoju lásku a za akých okolností. To vás bude asi najviac zaujímať. A jestli sa nebojíte, tak jestli ste pod papučou. Že čau. Čau. Ahoj.